Takže čusák, zdraví vás Maniak a... Enterman! Áno, ale ja dneska budem zase sám, lebo máme tutoriál. Ja za mňa už viete asi o čo pôjde. No, stade asi nebudete vedieť o čo pôjde. No ale my si dneska ukážeme tutoriál, ako množiť vesničanov v 1.8. No a my sa pustíme do toho. Takže som tu a toto je prvá možnosť, nie automatická, ale musíte to robiť ručne. No a prvá je, že máte dvoch villagerov, pri nich máte dokopy 9 dverí, ináč musí byť nad tým blok, lebo toto robím to takto, sa považuje za Minecraft domček, musíte dať takto, ne takto, ale takto. A to tu je považovaný za Minecraft domček. Áno, už je to domček, neviem z akého dôvodu, ale je to domček. A taktiež to platí aj tako, lebo tu musí byť viac blokov. A to takto, lebo keby tu bolo toto, tak toto Minecraft domček nie je. Ani keď tu bolo toto. No a táto farma funguje na tom, že buď si týchto villagerov niečo raz od nich kúpite. Napríklad kúpim jeden emerald. Oni mi dajú XPčka. Teraz aj od druhého. Tak kúpim. Ale teraz je šanca, že sa začnú množiť. Nie je to šanca úplná, ale iba nejaká. Takže chvíľku treba počkať. No oni sa nezačali. Ale druhá 100% šanca, že sa začnú množiť, tak buď dáte každému po 3 chleby, 12 mrkev alebo 12 zemiakov. Takže ja dám každému 3 chleby. Tomuto. On si ich zoberie. A ešte aj tomuto. Áno, zobral si ich. A o chvíľku by sa mal začať množiť. No. Chvíľku to potrvá. On mu tie chleby vyhodil, neviem z akého dôvodu. No ja im tam proste nahádžem tie chleby. Tak. No a my sa vám ozveme, keď sa začnú množiť. Dobre, takže som tu, už sa nejak začalo množiť, boli pri nich srdiečka a zase, môžete vidieť, ja som im dal ešte chleba, i keď to netreba, ale no o chvíľku by tu možno mohlo byť dieťa, a chvíľku to samozrejme potrvá, takže no, my sa vám asi zase ohlasíme, keď bude dieťa. Dobre, takže som tu a môžete vidieť, že už podrodili malého vesničanka, áno, vesničanko. No a teraz ich môžete nakrmiť zase, oni sa zase budú množiť a tak ďalej. To môžete množiť proste každého s každým. No a my sa asi teraz vrhneme na tú chleba automatickú časť, čo je toto. Dalo by sa to robiť ľahšie, ale to je taký dizajn, také UFO. Áno. No a toto snáď budete vedieť, ako sa stáva, lebo to je hrozne ľahké. No a my sa pustíme do tohto automatického čuda. Áno, čuda. Dobre, takže som tu pri tom a máte vedieť, vedie to pipka, tu nejaká miestnosť, kde sa stekajú, tu je pole a tu je jeden vesničan, ktorý tu musí byť. Takže funguje to na tom, že musíte tu mať jedného klasického vesničana, ktorý skliada toto mrkvy alebo obilie, alebo to je jedno. Ja si tu zrýchlim čas na 1000, máte vedieť, že teraz to bude raz rýchlo. Tak a môžete vidieť, že on to už teraz začne brať. Áno, bere to. No a o chvíľku to začne hádzať jemu. Chvíľku si môžeme počkať, zatiaľ ja vám ukážem toto. Tu ináč máte iba 6 dverí, tiež taký ako domček. A toto je na druhej strane. A tu jedného villagera. Mali by ste si to ešte poriadne osvetliť, aby sa vám to cez noc nespomínali mobovia. No ale teraz už len počkať chvíľku. Pokiaľ sa mu to hodí a oni sa začnú cmuk. Takže oni to za chvíľku mu to hodí, on musí mať plný inventár. Ja môžem samozrejme urobiť toto. Že ja mu hodím napríklad tak, on to zoberie. A o chvíľku mu to začne vyhadzovať. No vyhazuj. To nezačne. Ale oni by sa o chvíľku mali začať množiť. On neviem, čo robí. Môže mi tam nahádzať veľa stakov mrkví. A môžete vidieť, že už si to prádujú medzi sebou.
A o chvíľku by sa mal začať množiť, takže ja sa ukážem, keď sa začne množiť. Takže som tu, nič sa nedieje, tak ja ich tu skúsim kúsok pridať. Samozrejme, tak. A hneď dáme ďalšieho. Dobre, kúsok sme ich tu pridali a snáď už to chvíľku bude. Ešte si môžeme Dobre, zoberieme si motičku. Ináč s týmto sa to orá. Áno, keby ste nevedeli, ale to asi viete. Tak, no a už by sa mohli začať množiť, tam tí dvaja tam na seba celý čas kúkajú. Teraz kúka na mňa. Áno. No ale mohlo by sa už začať množiť. A, videli ste? Už sa množia. To dvaja sa začali množiť. Áno, idú im srdiečka. Sú to títo dvaja, títo istí. No a o chvíľku by tu malo byť dieťa. Takže ja sa zase prihlásim, keď tu bude dieťa. Dobre, takže som tu a môžete vidieť, že tam už bol malý. A už by mal byť tu, áno, je tu. Môžete ho vidieť. Čus. Oni sa rozmnožili a rozmnožili sa proste a vyondili toho malého. No a nič viac sa nedieje, ale funguje to, áno, funguje. Má to fungovať a funguje. Takže my si asi aj ukážeme, ako to postaviť. Alebo ja vám to ukážem len takto, alebo ukážeme to, ako postaviť. No tak ukážeme, ako to postaviť a vrhneme sa na to. Takže som tu a postavil som si iba plošinku 4x4 a v strede ceduľku. Áno, musíte tu mať taký lievý, takú pipku, to si potom posadíte pipku. Áno, pipku. No a teraz si iba všade dokola dáte nejaké bloky. Bloky môžu byť ľubovoľné, nemusí to byť kvarc. A môžete vidieť ďalší villager. Tam teraz padol. No a vy si to postavíte. A teraz si dáte vždycky 2 bloky. Takto. No takto do krajov, ako nejaké rožné, aby sa tam nenapichlo decko alebo niečo také. Si tam dáte sklo. A teraz takto. Teraz si iba dáte hore 2-krát ceduľku. A z hliny si urobíte zase takýto nejaký lievik. A je tam tretie decko. No a teraz si iba urobíte takúto plošinku 2x2, ale tieto rožné kocky tam nebudete dávať pre dizajn, lebo tam budú také stĺpy. Keď to budete mať, tak tu si dáte takto, tiež hociaký ľubovoľný blok a spojíte to. Takto a to robíte samozrejme zase na každej strane. Potom si dáte blok takto. Takto. A spadnete dole a zabijete sa survivali. Robíte toto. A dotiahnete to až tu. A to sa urobí tiež na každej strane. Takže takto. Takto tu. Takto. Musí tu byť iba medzera jeden blok, aby tam neprepadli veľký. A proste, aby tam nespadli, lebo ináč sa vám nebudú množiť. Tu robíte toto isté tiež. Takto. Tak. Takto a takto. A to isté aj na poslednej strane. Takže tak. Aj toto. A už to iba vyplníte. Dobre, takže som späť. A ináč tieto bloky si dáte ešte preč. Je to tu. Áno. Aby tam mohli ísť aj veľký na túto hlinu. Teraz si do prostriedka dáte vodu. A na to lilypad, aby tam nespadli, aj keď nemali. Ale tu je. Takže ja to vymením na miesto tohto. To už potrebovať nebudeme a dáte to tu. Teraz si postavíte 1, 2, 3, 4, 5, 6
A ten čestý tam necháte. Ešte to skontrolujem 2, 3, 4, 5. Dobre. A opakujete ten istý vzor ako dole. Takže takto. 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 Takto a takto. Teraz si zoberete sleby. Je fakt jedno aké. Ja len si dám príkaz. Clear, môže byť aj toggle downfall, alebo až také, ja neviem, ak sa to číta. No, teraz si tu robíte takúto hviezdičku a zoberete si dvere. Je fakt jedno, aké, či sú z 1.8 alebo skade. A musia byť takto na kraji tohto bloku. Robíte to na týchto dvoch stranách. Môže to byť aj na týchto dvoch a na týchto, ale aby ich tu bolo 6. Teraz si na tieto dvere, teraz si hore dáte teda sleby, lebo aby ste vedeli, toto je domček, to už som hovoril. Takto to zničíme. A takto. Teraz tu dáme villagera. Tu nám stačí zaobsiať. Ináč v kreatíve si môžete dať ten cheat, alebo ako by som to mal nazvať, na rýchly rast. Ale teraz si tu musíte dať jedného farmára. Áno, máte tu farmára. Dajte si ich tu aspoň takých 5 villagerov. Máme tu 2 farmárov. Iba tí farmári vedia sklidiť alebo zobrať a zasadiť mrkvu alebo ten zemiak alebo tie veci. No teraz si tu dáte ešte tieto trapdory a zavriete ich, lebo mobovia si myslia, že to je plný blok a oni tam v pohode vojdu a neprekáža im to. Takže tam skočia dole a uhnite takto a takto, ale teraz, už je tam 4. Tu dáte do každého jedného rohu vodu. Musí to byť v každom jednom. A tu vám už stačí robiť iba nejaká pipeka, ja ju tu robiť nebudem. Teraz vám tu stačí posadiť mrkvu, alebo zemiaky, alebo obilie, ale najlepšie je mrkva alebo zemiaky. To by malo byť tu. Mrkva. Ja dám mrkvu, lebo podľa mňa je to najlepšie. Ináč mám tu zrýchlený rast, takže fakt sa nečudujte, že mi to rastie takto rýchlo. Takto. A teraz ja si ten rast ešte zrýchlem, aby hneď keď sa to dá preč, aby sa to, ale dám tak na 5000. Tak. A to farmári by to o chvíľku malo začať brať. Neviem, prečo to neberú. No proste malo byť, no a už to berú, môžete vidieť. Už to zobral a berú a hneď to aj zasadí. A to by to mal začať robiť tiež, ja len tu odkopem. Tak to dám. No a oni už to budú robiť. A keď sa im bude mať plný inventár, tak oni to začnú hádzať ostatným. Ako som už hovoril, aby sa rozmnožili dvaja, musia mať obidvaja v sebe aspoň 12 mrkiev alebo zemiakov alebo 3 chleby. No a oni si to medzi sebou proste budú hádzať, spária sa, malý spadne, pôjde tu a spadne do pipky. Môžete vidieť, tu už to funguje, už sú tu 4, tu sa stále množia a množia. No a tento tu hore iba stojí a nič nerobí. No a toto by mohol koniec. Dobre, takže toto by pre toto videíko bolo koniec. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like. Ak sa ti video nepáčilo, daj dislike a napíš, prečo sa ti nepáčilo. Ak nás chceš sledovať aj naďalej, daj odber a koment, alebo niečo také. Sociálne siete máme v popisku videa. No a ja sa s vami lúčim a čusák!